Dá sa nahovoriť naozaj na všetko. Mišo Hudák k sebe nezaprie skvelého zabávača a v detskom projekte sa z neho stal dokonca krtko. Predviedol to aj priamo v inkognite. To veselo bolo pri nakrúcaní inkognita. Mišo ako krtko si spomenul na svoju úlohu, ktorú si kedysi zahral s dvojicou Spievankovo. Výborne mu to išlo. Čo poviete? Ale prosím ťa, ako to som len tak, ako som spomínal, že zhruba jak... Zahrať si krtka spolu so Spievankou a Zahrajkom bolo skvelé rozhodnutie, hoci Mišovi v tom čase nebolo zdravotne najlepšie. Dnes prechádzal sa nejakými zdravotnými vecami a som fakt tesne pred operáciou a napriek tomu som si povedal, že poďme do toho. Ja, vieš, malé dieťa v tom čase úplne ešte... U nás Spievanka, Zahrajko, absolútni hrdinovia. Takže s radosťou sme sa dohodli za sekundu vlastne na tom. To nebolo ani o čom uvažovať. S radosťou som od toho išiel, s radosťou sa to celé robilo. Mišo sa dokáže prevteliť do akejkoľvek úlohy a krtko to iba dokazuje. Aj vďaka tomu sa v inkognite pri nakrúcaní opäť roztlieskali všetci. Erika Barkolová, Televízia JOJ.